To je besena. Tejko, tak ďalej chod hovať, dneska. Záchody nejde viac, ale napokon tejko tu načiel čisté miesto, sadný si. Tu je čisté miesto. Tam môžeme sadnúť. Sadni si tu na vankúš. Tu je vankúš. Tam je. Budem ti to vysokovať. Budem ťa volať, tam je. Tak dobre sedíme. Ja si musím objednať. Tejko setku. Ty odkiaľ to máš? Super, to všetko zjedla. Tejko, jem si zobrať jedlo. Tejko. Nemám jedlo. Sa to také nedáva. Super. Zoberiem. Tejko. My to voláme. Ajo. A keď my to voláme. Tak hodíme takú škotku. A keď my to voláme. Tam nesedíš? Kde sedíš? Už tuto. Ja chcem to papať. Tak už to Au. Chcem to papať. Ale čo? Ja neudiaj toto. Počkám, keď sa pripojí. Takže super, nepripoj sa. Odpoviem ti zase. Ona si nás naspäť zatvorí. Tak ty, dobre, niečo zberem. Tak neviem, ak sa berú, Tejko, poďme už previeť, už ho nerobíme. Takže čaute. Čaute. Máte pocit, že vám ujíždí vlak? Že na vás všechno padá? Nastupte si a přidejte